na ticho napäté. Pred prieždením, milé ryby, jedno prvé. Vždy sa kto si chytí do sieci. Krstný otec mi ide dať o chvíľu krytú bárku. No, a keď už budem prevážať ľudí aj tovar, sa môžem aj ženiť. Takže ty vravíš, že ma nechceš. No, povedala som, že nechcem dyňu. No tak si jazda dyňa? No to nie sa... Ale môžem byť, ak by si chcel. Čo je to tam za šušu, čo? Nie, sa pozerám, ako si paličkujete. No? Mi sa ti tak prihodilo, že si strihal kotvy, čo? Čo je, zacláňam, alebo čo? Čo, dobre, v poriadku. Čo, nemusím chodniť akurát pri vás. Tvrdni si, kde chceš. Ali vederči. Ale čo? Vederči. Vedro, čo? Ale prisadni si sem k nám. Ak chceš. A keď si prisadnem, nedostanem o chvíľu Alice Vederčík. Čo? Padrona paska. No? Šelňu pnetec? Jo, jaký máš, ukáž, no daj. To je z Brondola, originál. A čo, aj ty si dáš ľudí? No dám, a prečo nie? No, nech žaby kúkajú od zlosti. Na zdravie. Ďakujeme. Ej, ľučeta. Tebe sa ale lesknú oči. Možno aj zarmí. Ale no tak, také pekné oči ako Keka, to nemám. Keka? A kto je to Keka? To znám ju? No tam tá krásavica. Krásavica? A ja nejakú nevidím. Ale no, aj pleť má takú peknú, takú bielu. Aj no, veď ju aj tak voláme, však kaška z mlieka. Hej, vy dvaja, bavte sa radšej o sebe, áno? Kuška z mlieka tu na ňu nesedí. Kuška z mlieka, že... Kytla, Keka, kuška. A kuška z mlieka, to má byť akože ja? Keka. Ideme paliť, no. Keka. Kytla, Keka, kuška z mlieka. Radšej sa pozri na